Niektorí im hovoria lietajúce potkany, iní ich krmia a tešia sa z ich prítomnosti. Holuby mestské rozdelili spoločnosť na dva tábory. Z pomocníkov a poštových doručovateľov sa v súčasnosti stávajú nepriatelia urbanizovaných obydlí človeka. V mestskom prostredí strácajú taký možnosť na hniezdenie, takú či nejakú prírodzenú. Podľa toho, čo vnímam, Bardejove situácia nie je až taká kritická. Sú mestá, kde tie populácie sú o mnoho výraznejšie, sú zvlášť na starých strechách bytoviek a podobne. Čoraz častejšie sa zahniezdujú priamo na balkónoch bytových domov, kde nachádzajú vhodné a kľudné prostredie. Skúsenosti majú aj niektorí obyvatelia mesta. K nám chodia holuby a raz už sme mali doslova holuby tam vyliezli z vajíčka. Nie, ničím takým som sa nestretla. Ja by bola rada, že by prišiel holub na balkón, lebo raz mi prišiel holub na balkón a mi doniesol zvesť. Nie, na balkóne som nemala holuba ešte zatiaľ. Balkóny panelákových domov pripomínajú mnohým v takom skalné útesy, skalné mesto. Ale čo v takom prípade? Ak to vajíčko už na balkóne máme a holub sa tam zahniezdil? Asi by som mu to nechala tam, lebo máme takú skúsenosť so sikorkami, myslím, alebo plastovičky sa nám tak na balkóne usadzajú, čiže my to nechávame tam. Určite by som ich nevyhodila. Nikdy by som ich odnesla trvár zvonku. Možno, že do prírody. Ja by som ho dajak pipľala. Nedovolila by som, aby zahynula. Akurát, že každý deň čisté noviny, lebo to bolo škaredé, smradľavé. O radu sme požiadali odborníka. Ak už dojde k zahniezdeniu, tak odporúčam nechať toho živočícha radšej vyhniezdiť, aby sme, zvlášť keď sú tam mláďatka. Je to nehumánne, ale môže odobrať to vajíčko a zničiť hniezdo. Aj keď nie je zákonom chránený, ale podľa paragrafu 4 zákona o ochrane prírody nezmyselne alebo nejak bezúčelne nemôže nikto usmrcovať živočíchy alebo likvidovať rastliny. Holuby majú viacero zahniezdení za sebou. Začínajú skoro v apríli a celý proces trvá pár týždňov. Urobia si základ hniezda, zniesú dve vajíčka tieto holuby obdeň za sebou. Nejaké 3 týždne sedia na vajíčkach a zhruba nejaké 3 týždne aj tá vychová mláďat. Zrod nového života je na jednej strane fascinujúci, no minca má aj svoju druhú stranu. Tieto vtáky nielenže špinia okolie, ale sú prenášačmi rôznych respiračných ochorení. Tie mestské holuby nie sú celkom zdravé, často prenášajú rôzne choroby. No je to divo žijúci živočích, takže treba byť opatrný. Treba, ak je tam vlastne trus tých holubov, tak treba s tým narábať ako s trusom. Ak sa jedná o nejaké veľké množstvo trusu alebo nejaké čistenie nejakého podkrovia, kde sú tóny toho, tak tam treba použiť ochranné pomôcky, hlavne na dýchacie cesty, lebo môžu sa tam preniesť nejaké respiračné ochorenia. Ak chcete udomácneniu holuba alebo iného vtáka na vašom balkóne predísť, existujú aj rôzne zábrany. Ak ich bude majiteľ pravidelne plašiť, viac sa mu tam tie holuby na balkóne neusídlia. Ak nám to veľmi vadí, tak treba tomu zabraniť vopred, naznačiť tomu živočichovi, že tu nie, alebo odstraňovať mu tie konáriky a halúsky, ktoré tam nosí.